Trosky v plnej kráse. Chcel som vám povedať, že stále ideme si svoje, ver to jak chceš. Začal som rapovať, lebo som chcel povedať, že to som ja. A nikdy nezabudnem na čaro obdobia, keď sa ma Barto pýtal, či mi nejebe, že jak môžem nosiť také veľké handry na sebe. Ja mu na to počúvaj ma bratku sem, mňa to vôbec netrápi, ja si robím čo chcem. A už veľmi dlho viem, že robí to, čo ma baví. Je jedna z vecí, ktorá šťastný ma spraví. Poviem ti, jak povedal by klasik, prežijú len silní, čo si vedia cestu raziť, čo vedia pevne kráčať a nemusia sa plaziť. Len tí, čo prežijú tie horúčavy aj tie mrazy. Ja sa snažím tvoriť, aj keď iní chcú len kaziť. Snažím sa tu ohýbať náš vyjebaný jazyk a žijem ako vlk a ne jak vyjebaný slávik. Preto umrem jak král a ne jak malý králik, zajac. Všetci si myslia, že sme blbí zlí a nevieme, že aký, že sme namyslení kokoti, čo robia to pre prachy, že je to pre nás iba možnosť ako zbaliť pare kurvy a že bez repu by sme boli iba nuly. Pravda je taká, že je hip-hop pre mňa všetko od 97. keď som bol len decko. Sníval som o vlastnom albume, čo budem dávať na koncertoch, keďže som sa snažil, teraz to mám všetko. Pravou rukou píšem rímy, ľavou rukou škrabem vajce, hráme každý víkend s albumom, si možno dáme na čas. Pozri na môj tým, musíš byť hejter, ak to necítiš. Jediné lajny, ktoré mnohým ostali sú pervity. Nenosím baggy jeans, zašil mám zarazený v očiach. Musíš pochopiť, že hip-hop pre nás nie je len móda. Tento beat je tu dlhšie, ak mnohí počúvajú rap. Stepnem na mic, nechám zhoreť celý stage. Aha! Tu máš remix tvojej obľúbenej veci z roku 97, keď sme boli ešte deti. Je rok 07, čas vyjebane letí. Teraz stojím tu v búdke a plujem tieto repy. Nemôžem prestať, musím robiť svoje veci, stále robiť svoje kšefty, stále hustlovať tracky, piť moju whisky a páliť moje šmaky. Toto není poza, brácho, my sme proste takí. Poviem ti to takto, som funkčný veterán a nie som hre len krátko. Z našej éry zostali sme už len ja a Paťko, takže mi neostáva nič iné len nabehnúť do štúdia a dať to s chalanmi, čo nikdy nerozmýšľajú ak skini. Práve preto to dám s nimi a ne s tamtými. Práve preto som spokojný s tým, čo robím, ako to robím a že stojím tam, kde stojím. Skočím na trh, ako keby som práve spúkal, dve lajny ošúkal, 5 barbín flow búchach, petardy, Toto je hudba z roku 90, 7 kundám volám a 90. Jebem ver či never, som reper, mám tlamu a krokodil. Hovorím to, čo sa mi práve chce, kokoti. Pálil som jointy, dal som si nastreliť uši a počúval som trosky z priebanej kazety Fuji. Magič mi to zožral, tak som si zohnal originál. Vec vyzeral, ako keby ma biely Bill Cosby, syna. Pozri si nás, teraz sme stále jebnutejší. Vec zver 1.6, moja reč, čekuj ten shit.